Pripravte sa! Niekoľko rokov a som tomu rád, že je to už taká tradícia, organizujeme halové preteky pre, bolo to myslím pre krajiny V4, ale som rád, že sa to už rozšírilo na viacero krajín a s názvom Olympijské nádeje. Je to jedinečná príležitosť pre mladých atletov zmerať si sily v ich vekovej kategórii s okolitými krajinami a okrem toho športu aj nadviazať možno nejaké priateľstva, kamarátstva. A každý si môže naozaj porovnať tú svoju výkonnosť, môže to byť pre neho inšpiráciou do ďalšej práce, do ďalšieho tréningu. Prosím ťa, čo práve teraz robíš? No, teraz sa rozcvičujem takým valčekom masážnym a celkom mi to pomáha pred rozcvičkou. V akej disciplíne dnes pretekáš? Tak dneska mám prekážky a 300 a celkom robím tak šprinty do 400 metrov. Kto je tvojim športovým idolom, ak máš nejaký idol? No, asi Felixová, Alison Felix. Aký je tvoj športový cieľ, taký možno, že sen, ak by sa dalo povedať? Tak jasne, že olympiáda. Servus, Braško. Čau, čau. Čau. Prosím ťa, v akých disciplínach dnes pretekáš? 60 a 300 ešte. Koľko rokov sa už venuješ atletike a prečo práve atletika? Rok a preto, lebo tento šport sa nedá, nech to povedať, ovplyvniť peniazmi. Proste, keď si dobrý, tak si dobrý. Ja sa to neovplyvniť. Kto je tvoj športový idol? Jasné, že Usain Bolt. Gratulujeme. Ďakujem moc. Prečo atletika? No, tak atletice mi dostal môj deda, ktorý dělal také atletiku. A tak nejak mi to chytlo a baví mi to. Ako často musíš trénovať? Trénujeme tak 4-5 krát týdne väčšinou. Aký je tvoj športový cieľ, taký že vysnívaný, ideál? Tak môj cieľ je pořád sa zlepšovať. Hlavne, aby mi to pořád bavilo, aby bola zdravá. How long you been doing track and field and why? Now is 1 year and a half before I train skiing, and because of money I go to track and field. And what's your favorite discipline? Sprint on 100 meters. Who's your sports idol? Usain Bolt. Usain Bolt. Would you like to battle with him one day? Yes. What would be your strategy? I don't know. Beat him. Si spokojná so svojím výkonom? No, neviem, ešte neviem, aký je, takže... A ako dlho sa venuješ atletike a prečo? 3 roky a pretože mi to celkom ide, tak ma to baví. Predpokladám, že skok do diaľky je tým pádom tvoja obľúbená disciplína. Viac boj. Kto je tvoj športový idol? Asi Ashton Eaton, najlepší viac bojár. What's up, brother? Hey, how you doing, man? Not too bad, thanks. Yeah. Can you answer a couple of questions? First of all, why track and field? Oh, it's definitely one of the most exciting sports. It's televised loads on TV. It's just something you want to be a part of, you know. Everyone enjoys it. And what's your favorite discipline? Oh, personally the 400 meters. It's my event, but it's not my favorite. Mm-hmm. Definitely 100. Okay, so if you could, you'd be the 100 meter runner, right? Yeah, for sure. Just the one, this is the one that everyone watches. Everyone like wants to be the 100 meter runner. Okay, I was wondering if you're not doing track and field also for the girls. Oh, nah. No, not in England. Okay, so you like Slovakian girls more, right? I've never actually been to Slovakia, this is my first time. But yeah, but looking yeah. around, yeah, it's pretty cool, too bad, right? Yeah. Je tu nejaký chalan, ktorý sa ti páči? Čo ja viem, tak ja tu mám strašne veľa kamošov a atleti sú úplne super a kvôli atletike som spoznala strašne veľa ľudí, takže tu je celá hala vlastne moja kamoška. Machst du auch andere Sporten oder Leichtathletik ist dein Lieblingssport? Also ursprünglich komme ich aus dem Skisport, war Skifahrer und bin aus Konditionstraining im Sommer immer zum Leichtathletiktraining gekommen und irgendwann hat das Skifahren aufgehört und ich bin mit der Leichtathletik hängen geblieben. Also es ist nicht, weil vielleicht euch beide die Mädels mag, oder?
Naja, vielleicht ein bisschen, aber nicht der Hauptgrund. Športovať môžu len takéto nadpriemerné talenty, ako to vidíme dnes, alebo má šancu každý? Ja si myslím, že má každý šancu, pretože nie všetci môžu byť reprezentanti a špičkoví pretekári, ale každému by malo záležať na tom, aby bol zdravý a šťastný. Je 99% detí, ktoré sú, nebudú nikdy reprezentovať na veľkých podujatiach a podobne. Takže naozaj my privítame radi každého jedného člena bez ohľadu na to, akú má výkonnosť. Veľmi dôležité je len to, alebo dôležité je len to, aby mal ten šport a aby sa chcel hýbať. To je jediné kritérium, žiadne iné existuje.